Ahoj, ahoj, vítame vás v ďalšej blbosti, vlastne prvej blbosti, je to hra Pipe. Je to hra z internetu. Áno, ako som hovoril, áno, ale čo tu vlastne nemusíte skákať, lebo ja som vedený parkourista. Prečo to nie si? Ale už sa učím, ale už som tango predskákal, no. A budeme sa striedať po leveloch, takže teraz aj Todox. Ja neviem, jak ťa budem volať. Aké meno ti musíme využiť, no. Zrob to ako ja, kúkneš sa na vodu, kúkneš sa na Nokiu a máš to od teba Kian. Tak to vzniklo, keby si chceli vedieť. Nie, že nejaký cover, nevar alebo až tak. Nie, Potter, po anglicky a Nokia. No, čo tam nie. Neviem, prečo mám napríklad práve Nokia, mohol som Samsung. Modný Samsung. Čo robíš reklamu? To je jedno. My si používame parkour. Ako to vieš, keď sa... Počujete. Povedete. Môže chodiť stále. Hej, že on to napcháva každý deň hapáčami. Hrozné. A je to reč. Teraz aj až ty. Idem ja. Tento level je ľahký, ale posledný už. Bohužiaľ sme studio, to nahrávame, nezmenili. Nejak ne? A dlhšie boli videá. To mali vedieť. Áno. A ešte toho som skúšal už aj iné programy, ale nejak Aj neto. sme hľadali na program. Verte mi, hľadali sme asi tak 4. Ani sme nenašli, ako viem, že to je hypnogram, ale to taká sú blbé. Blbé program. No, program na strane, no. Tak sa s tým ešte porekam. Či pán. To bol mega jump. Toto bude asi taký kratší videjko. Nie, že sajze, jak som to minule povedal, toto bude také kratšie videjko, ja viem, že? Toto bude také kratšie videjko, kratšie videjko, a teraz zistím, že musím bohužiaľ strihať, pretože YouTube mi to nedovolí. Takže ako, why not? A už to začína. Už to začína. To sú len 2 skiny proste a parkour. Viem. Ako vidíme, hráš to každý deň. Keď si sa mňa nesmial. On mal taký šťastný, že išiel si na pozito, tak to sa neprišiel na pozito a to sa mu podarilo prejsť. A som proste parkourista. Trénuješ normálne túto hru. Ale ma to prestáva baviť. A když sme na tej škole, dostali sme sa na 17. Poďte! Prečo tam proste nemohli vyrezať ako to, co sa... Prečo? Nejako ti to neskáče dneska. Som avosudo. Aj sa to šípami alebo avosudo. Je mi zložité ovládanie. No skoro. Vieš, ešte sa hovorí. Veľmi skoro, ale pritom tak ďaleko. Skočil. Ajaj. Bude asi z tých hodinových. Hop. Presne. Joj. Ajajaj. Tak. Tak urobię, że to nie bude ten drugi.
ešte veľakrát, tak asi vidíš tých. 35 hodinový stých. Už je to 5 minút. Klasa, to som nechcel. Ani som nevyskočil. Ty mi vyhráš jeden level. By som tam skrával. To je najhoršia hra, ako som kedy hral. Ešte horšia ako parkour. Minecraft. To je úplne... A grafika to je... Bože, si kľudne. Ja už nechcem hrať. Poď. Skáčiš. Počkaj, ale ja som myslel, že to mám nic. Ale ešte horšie, jak sú tie levely, ktoré reštartovať. Musíš reštartovať to, že to sa ti nedá skáčiť. Na červenej. Som ti vtedy hovoril, ale teraz ty skáčiš. Tak, napchale sa hamburgerami asi. No vyskočí jeden. Tak som sa cítil, že by sa netrafil. Taký zase To uvidím. Vieš, čo by som sa strašne smial, keby si potrebovala na toto sa autorská práva. Tu, vieš, nie na tú, ale na tú. Tu asi v živote nikdy nenatáčal. No ale... Také ako vidím, dali sa. What? To sa nám nevydali. Tak vám dáme link do popisku videa, zahrajte si to. Áno, pretože je to sama hra, ktorú každý chce hrať. Áno, A je to... nie sú pri tom rejte ani jeden reč. Proste... Všetko rád si piať. Dúfam, že nebudem mať ten môj... Ale dúfam, že ho budú mať. Popri tebe po 1000. Dúfam, že nemusíme robiť. Ojde, prasa. Máš ten level, tu si to nevedel ani. Som vedel, ale už... Ale až neviem. Vidíš, na videu sa ti jeden darí, to som ti hovoril, budeš prekliatý. Toto hral. No, dobre. Viete, by som sa smial, keby si teraz netrafil. Si teraz 16, ja ti zabijem. Ja ho nechcem mať. Ho neprejdem. 16 to je. Myslím, asi tak 8, 10. To už natáčame 8 minút. To je... Frasa. Ako to začína tak, že teraz to jak robíš? Jednoducho. Buď. Ticho. A tak. Tak. Ale no. Asi dneska uvidíme informačka. No preto, že Lebo na pekné fajčky nemôže byť viditeľné. Ale to bolo dobré, keby ste vedeli, že čo tam všetko bolo. My len niečo z toho povieme tak, že čo sme také tam boli. Napríklad, si teraz spomínam, tam bola taká motorka. Normálne motorka, hej. A teraz to budeš zatiaľ lápiť, tak ja to vyfať. Tak to je motorka, my sme tam dali takú dlhú, takú hodinu. Možno ju vidíte, možno neviem, či to nájdeme. Ale dúfam, že hej. Keď nie, tak dáme príklad teraz. A keď nie, no tak jak to príde. Teraz ja nechám, teraz on hrá. A potom tam ešte bolo niečo dobe, že my sme chceli ísť na tú, hej. Mám poviem informačke. A tam bolo... Áno, možno. Lebo ja budem tiež
prosím. To si neskončil, to si neskončil. Bože. To už nikto nereaguje. Jasné. Áno. Som skákal. Ja som už toľko rozpostoval. A furt neviem nejaké hry na počítači a asi tak to dopadne. To je jedno. A potom ešte jedno tam bolo také fajné, že best medzi naše paneláky džungla ako spojená. Džungla z Minecraftu. Bola tam aj normálna. Vieš čo, ukáž to sem, ukáž to sem. Nie, ešte nie. Posledné 2 pokusy ti dáme, lebo už máme 10 minút a to sme žení ako ty. Že toho bude asi... Strich, keď to nedám. Nebude. To bude asi druhé video. To si mal také šťastie. To si mal také šťastie. Ale ja som tiež mám. Na moja, super, ako fakt. To je môj level, to som nevedel prejsť. Ale teraz, keď som doma skúšal, to prešiel hneď na prvý pokus. To nie je možné. Nie, ono to nebolo. Takže teraz ideme failiť ja. Fail číslo... Aha, som stlačil pleč. Som stlačil z toho fail, to dačo také. Veľmi sa mu darí. Áno, takže to bude asi druhé video. Aby som to už dal. Ale už som v 17. leveli, takže už len 4. Ale to bude na dlho, dúfam, no, neviem, že to bude na dlho. Dobre, ešte pokusy a končíme to, jo? Jak to na seba padne, ty jo? No nič, takže my sa s vami učíme a hneď sa uvidíme v ďalšom dieli, takže čus!